a hlavným mestom Bratislavou a Prahou a Moskvou a Stalingradom. Ťažko teraz povedať, kde všade sa odohráva. Mestečko Postajok je otvorené všetkým, aj disidentom. Takýmto disidentom, aký je tento. Tento vyvrheľ spoločnosti sa dal na fajčenie fajok. Lež tento zlozvyk ťažko v dnešných časoch prekoná výdobytok techniky, s ktorou sme my tak radi bojovali. Tvár tohto muža dáva nám najjasne najavo, že aj takýto človek môže byť vyvrheľom. Všimnite si jeho spôsoby. Je to vyvrheľ. Takisto ako réžia slovenského znenia Svetopluk Šablatúra. Nuž, ľudia, taký je svet. U nás v Čabovciach sú ľudia zasnení. Kedysi dávno sme sa rozhodli natočiť seriál. Seriál, ktorý... Čo poď tu do piky, aj ty, nech sa natáčaš. A fajku si zoberieme. Čo? Pekne si sadni to, akože to také už natáča. Toto sviečku, že máme začať, nebo tak budeme sa polsky dopadnúť.